Nazdar. Vítam ťa pri ďalšom dieli z projektu Punisher. Aktuálne teraz sedíme v mojej dailine a ideme z práce a uvoľnil sa mi trošku času na to, aby som zbehol aj do garáže a niečo si spravil na aute. A dneska sa zas a znova budeme pozerať na hrdzu, respektíve nie pozerať, budeme ju dávať dole, alebo snažiť sa ju dávať dole, pretože je tam požehnanie. Budeme dneska vyrezávať lemy. Nové budeme objednávať čoskoro, ale potrebujem to dať z toho auta dole, aby to nehrdzavelo ďalej a nenarobilo to ešte väčšiu galibu než doteraz. A budeme si autíčko brúsiť. Už som s tým trošku začal. Čo sa týka hrdze aj na ostatných častiach auta, tak spodok budem dávať robiť niekomu. Maximálne si trúfnem na podlahu, ale nosníky a podobné diely to budem dávať robiť niekde inde, pretože na to si fakt netrúfnem. Ale podlahu ako takú, tak tu si budeme vyvárať a lemy budeme takisto robiť my. Každopádne dneska to iba vyrežeme von, aby sme to vedeli nejakým spôsobom zakonzervovať, aby to nehrdzavelo ďalej. Takže uži si intro a vidíme sa v garáži. Takže, vítam ťa opäť v garáži a ideme sa teraz pozrieť na to, čo sa zmenilo na Punisherkovi za tú dobu, čo sme sa videli naposledy. Interiér prešiel dosť zásadnou rozoberačkou. Vlastne odstránili sa obidva tapacíre, stropnica, všetko. Ešte pôjde dole aj strešné okno, ale to až vtedy, keď bude objednaný makrolón na to, aby som v streche nemal dieru. Demontoval sa volant a jediné, čo ostalo, je tá palúbka. A tá tam vlastne aj ostane. Ináč všetko je preč. K exteriéru demontovali sa zadné svetlá, vyklepal sa kufor, tuná som zastriekal zinkovým sprejom. A jak to povedať? Zastriekal som zinkovým sprejom proste tento plech. No, vytvoril som takýto lievik na nasávanie vzduchu, respektíve teda na náporové sanie. A jak môžeš vidieť, je tam diera. Je tam diera na komplet. A k tomuto bude vedený filter, ktorý sa bude nachádzať vlastne v tomto priestore. Bude tam odstenenie, to už mám vyrobené. A uvidím ešte, či tam bude ten filter vôbec, alebo to pôjde napriamo do svetla, aby to nasávalo viacej vzduchu. Ale každopádne najťažší krok mám za sebou. V tejto časti prešlo odhrdzovacou kúrou aj čelo vlastne nosníkov. A vybrúsilo sa a nastriekalo sa krásnym zinkovým sprejom. Spravilo to takýto efekt, vyzerá to de facto, ako keby to bolo nové. Vlastne z každej strany je to de facto jak nový plech. Vlastne tuto všade. Spredu každé zákutie je nastriekané. Vyzerá to fajn a hlavne nebude to hrdzaveť pod tým. Takisto aj prahy vypasovali zinkáč, aby nehrdzavali. Oni boli zdravé, ale človek nikdy nevie. A už si mohol aj vidieť, čo sa tuto robilo. No nech sa páči. Tieto dvere už majú najlepšie roky za sebou, respektíve už majú život za sebou. Takže sa budú meniť, ale hovoril som si, že na tie úplne prvé závody ich ešte použijem. Môžeš vidieť, aký je tam strašne veľký nános gitu. Tie dvere buď boli búrané, alebo boli brutálne hrdzavé. Brutálne hrdzavé boli už u mňa. Neviem, či si pamätáš z predchádzajúceho videa, mal som vyhrdzavenú dieru na dverách, kde som pýchol ruku pomaly až po rameno. Takže tá hrdza sa zobrala a vyrezala. Je tam teraz, keď si predstavíš takto moju ruku, tam asi takáto diera. Človek by si povedal dvere v prdeli, ale kto to pozná, vie, že sa proste iba zoberie plech. Tuto sa naboduje. Zahusenicuje sa to a
zagituje, vybrúsi a dvere sú znova použiteľné. Pokiaľ to bude hnusné, pokiaľ to nebude splňať svoj účel, ten plech mi nedaj Bože odpadne, tak proste chytím a zoberiem nové dvere. To isté aj tu. Tu sa vlastne takisto rezalo a tu na to bolo dosť hrdzavé, ešte to furt je, takže to budem musieť ešte zbrúsiť a zastreknem to tým zinkačom ešte raz. Takisto navariť plech a bude to v pohode. Ďalším veciam, čo sa robili, tak sa vyklepávali rôzne nerovnosti. Tu je to teda ešte hrubé, riadne hrubé, ale ja to ešte doťukám kladívkom, potom sa to zagituje a bude to v pohode. Ale tu bol respektíve obrovská preliačenina a je to pomerne rovné. Oproti tomu, čo to bolo fakt ako prepadnuté takto dovnútra. A to isté bolo aj tu dole. Tu je to už skoro úplne rovné. Ale pravdepodobne ono to bolo tu a tu. Takže pravdepodobne niekto, keď cúval, ja som to nebol, tak chytil asi dopravnú značku, alebo neviem, niečo také. Rovnako prešla vyklepávaním aj kapota. Tu vpredu, jak je tento flek, tak tam bola fakt ako, že tam musel niekto riadne trafiť, pretože to bolo úplne vystúple, ešte to furt trošku je. Ja som to chcel spraviť fakt ako na pankáče, že tam proste iba nahulákam git ako každý, ale snažil som sa to vyklepať. Lepšie sa mi to už bohužiaľ nedalo, ale je to fakt ako, že na to, že som to robil kladivom s nulovými skúsenostiami, tak si myslím, že je to fajn. A keď sa pýtaš ten motor, v akom je stave, či funguje alebo nefunguje, tak bol som sa na tom previesť kúsoček, vlastne nech iba vyskúšam, či to radí, či to neradí, či ten motor ide, či ten motor nejde. A aj po tých rokoch, aj po tom, čo to dlho stálo, tak ono to ide. A ide to celkom dosť. Dávam tomu za vinu to, že sa to proste odľahčilo. Pozri si to. Ešte, aby som nezabudol, tak nám prišla aj prvá objednávka dielov na Punishera, takže si ich teraz spoločne ukážeme. Sú to fakt akože drobnosti, není to nič extra, není to vôbec nič extra, ale potreboval som si niečím spraviť radosť. Takže sa na to kúkneme. V našom balíčku prvá vec je úplne ten najobyčajnejší vzduchový filter. Použijem ho na túto 1.4 a je to do objemu 1.5, je to úplne ten najzákladnejší, najlacnejší filter. Keďže ja ten filter budem mať pri svetle, tak tie filtre by som mohol takto meniť a vyhadzovať. A predsa len toto fakt není nejaké miliónové auto, je to proste punkerský závodiak a preto som išiel do tohoto. Proste to je filter do 15-20 eur a vyhodiť tento filter za 15 eur po 4 závodoch ma určite bude boleť menej ako vyhodiť KM, ktoré stojí 100 eur. Ďalšia vec, ktorá sa nachádza v našom čarovnom balíčku, je veľa ľuďmi obľúbený, veľa ľuďmi nenávidený artikel. Ale není to nič iné ako short shift. Pre ľudí, ktorí nevedia, čo je short shift, nelezte na tento kanál. Ktorí nevedia, čo je short shift, je to de facto riadiaca páka, vlastne tá tyčka, na ktorej je nasadená hlavica. Funguje to tak, že táto časť za guľovým kolbom je dlhšia než na sériovom a ona vytvára takýto pákový pohyb. A tým, že je dlhšia, tak ten pákový pohyb nemusí byť tak dlhý a tým pádom vlastne čas medzi preradením, medzi jednotlivými kvalitami je ďaleko kratší. Uvidíme, či to bude fungovať, predsa len tento short shift je lacný zase, je to za pár šupiek, ale chcel som to vyskúšať, určite v budúcnosti pôjdem do niečoho lepšieho, do niečoho drahšieho, ale u tých Civicov to je tak, že buď si kúpiš short shift za 20 eur, alebo si kúpiš short shift za 400 eur. Proste. A
A ďalšia vec, ktorú máme, predsa len keď už máme taký krásny short shifter, tak na to musí prísť aj nejaká pekná riadiaca páka. Bral som ju skrz to, práve tento tvar, že jednak strašne dobre sedí v ruke a jednak tým, že to radenie je tuto dlhšie, ono je tuto zase trošku kratšie, takže som sa bál, aby som tú páku nemal ďaleko, ale toto keď si na to takto pekne našrobujem, tak to mám kúsoček zdvihnuté a mohlo by to byť proste v pohode. Uvidíme, jak to bude fungovať, keď tak sa kúpi niečo druhé, ale jednak je akože nehovor mi, že toto nevyzerá super, keď si to predstavíš v tom aute. Za mňa toto je pecka. A čo sa bude robiť dneska? Dneska sa bude brúsiť a rezať. Začneme s brúsením. Pár šupiek som si kúpil takúto krásnu vibračnú brúsku. A musím povedať, že je to úplne brutálny pomocník, pretože namiesto tohoto v živote nikdy už nechcem vidieť šmirgel. Namiesto tohoto spravím toto. Koľko to trvalo, takýto kus. Tuto môžeš vidieť, že už som pomalinky začal a tamto ma ešte čaká, toto ma ešte čaká celý bok, celá strecha, celý druhý bok. Je toho tu kopec plus nárazníky. Azrats. Máme dobrúsené a poďme sa teraz pozrieť, jak to dopadlo. Kapota, blatník, bok auta. Tu nás s týmito dverami ešte uvidím, čo spravím, keďže, ako som hovoril, nejsú zrovna v najlepšom stave, ako môžeš vidieť. A určite sa budú brúsiť, ale to asi až tedy, keď tam bude navarený ten plech. Strecha, krídlo, kufor, nazár, druhý bok auta. Ten som zobral teda aj s dverami. A ešte ma čaká tento blatníček plus nárazníky. Video sa muselo strihnúť kvôli tomu, že 15 minút musím dodržať na YouTube a bolo by to už moc dlhé. A aktuálne teraz už robím ďalšie veci na Punisherkovi a už teraz vidím, že to bude peklo. Takže mi drž palce.